Predajne Diego, prosím, s čím vám môžem pomôcť? Dobrý deň, mal by som pár otázok ohľadom laminátových podláh. Počúvam, čo by vás zaujímalo? Hľadám nejakú podložku na podlahu, aby sa podlaha nepoškriabala. V poriadku. Mohla by som vám odporúčiť našu priehľadnú podložku pod kancelárskú stoličku. Super. A máte aj menšiu? Napríklad pod rastliny? Pozriem, moment. Áno, aj tie sú priehľadné. Dobre. Ešte by som potreboval lak, opravný lak. V akých farbách ho máte? Moment. Orech, mahagón, sivá. Máme rôzne farby. Aký odtieň by ste potrebovali? Biely. No, biely momentálne nemáme, ale skúste pozrieť na našom e-shope. Aha. Dobre, ešte by som potreboval pár vecí na čistenie. Pane, to s vami práve telefonujem. Haló? Ešte ste tam? Pane, haló? Áno. Potreboval by som ešte mop špeciálne na laminátové podlahy. Pane, áno, veď stojím priamo pred vami. Áno, čiže potreboval by som mop s ostrekovačom s mikrovláknami na laminátové podlahy. Máte nejaký? No, toto je na to ideálne. Ďakujem pekne. Tento je super. Ďakujem.